Vitajte v obci Fulianka, ktorá sa nachádza pod Kapušanským hradom. V obci, kde okrem nádherných výhľadov na okolité lesy a lúky nájdete pokojné bývanie. A práve v tejto malebnej dedinke, ktorá je vzdialená od Prešova len 7 km, pre vás pripravujem do ponuky starší rodinný dom, ktorý predčasom prešiel rekonštrukciou. Dom je postavený na viac ako 9-arovom pozemku a pozostáva zo vstupnej chodby, kuchyne, komory, obývačky, 3 izieb, kúpeľne a samostatnej toalety. Celý dom je podpivničený, kde nájdete dostatok úložného priestoru, technickú miestnosť a garáž. Tak čo poviete? Aj vy uvažujete nad výmenou svojho bytu za rodinný dom s vlastnou záhradou? Neváhajte, kontaktujte ma a ja vám ho rada osobne predstavím. Volám sa Mária Hlávková a som realitnou maklerkou spoločnosti Kappa Real Estate.